Takže čusbus, dámy a páni, je tu Oskar Sakra TV. Ja vám dneska ukážem, ako si stiahnuť Minecraftu rôzne módy. Takže, prvé čo musíte urobiť je, že si stiahnete Minecraft Forge. Tuto ja vám dávam link do popisku, samozrejme na YouTube. Link vám dávam do popisku na YouTube, takže si to môže stiahnuť. Tuto máte, vidíte, toto je ten link, vám dám do popisku, ako som už povedal. A tuto máte rôzne verzie, ktoré si chcete vybrať. Ja mám nainštalovaný jeden mod a to je Aircraft mod na 1.7.10. Vidíte, ja už to mám tu vysvietené, takže vy si tu iba vyberete verziu. To si nainštalujete. Ďalej idete na Skidas, tiež vám dávam do popisu. Tuto dáte Skidas Installers a vyberiete si, na ktoré chcete túto verzie, alebo tuto máte aj prípadne staršie. Dáte napríklad 1.7.10. Ja už mám Minecraft Forge. Ukážeme si napríklad, ako si stiahnuť ten mod, čo mám ja vlastne. RC Helipod sa to volá, tuším. Neviem. Áno, toto je. Takže vy dáte Continue. Prejdete si tuto dole. Prejdeme. Dobre. A tu už máte, či chcete zip alebo exe. Ja volím zip. Takže to vás presmeruje na stránku adflu. Nie, mňa to presmerovalo. Toto si iba stiahnete a potom vám to ukážem na inštalovať. Takže tuto sa vám to stiahuje. Vidíte, kde mám myšku teraz práve a je to stiahnuté. Čiže vy otvoríte toto, spustíte. Si tam môžete zavrieť, keď chcete. Dáte spustiť. A vidíte, tuto, ja už to mám nainštalované, ale tuto, keď budete inštalovať, tak vy zvolíte, že Forge Default, potom dáte dáte si to nainštalovať, najskôr sa vás opýta, že či chcete backup Minecraftu, ale to je na hovno. Takže, potom keď sa vám to stiahne, ešte vám dám do popisku, kde stiahnuť Minecraft Launcher. Počkajte, toto netreba zavrieť. Dobre. Toto môžeme všetko pozavierať. A poďme si ukázať, ako to funguje, keď sa to nainštaluje. Takže Minecraft Launcher, to vám dám do popisku tiež. Povedal. A takto to vyzerá. Tu si zadáte svoje meno, teda skin, aký chcete. Ja mám takýto. A keď chcete tú namodovanú verziu, tak túto všade sa vám zobrazia tie verzie. Ja som tu mal ešte predtým nejaké módy, ale vy dáte toto. 1.7.10, Forge 10, 13, 4, Takže dáte play. A tak. Teraz počkáte chvíľu, kým sa vám to akože načíta. Vidíte, mne sa to načítava. Nezistil, že pracuje pomaly, to je jedno. A zatiaľ čakáme. Vrátim, keď to bude načítané. Dobre, takto sa to načítava. Prepáčte. A vidíte, tuto vám musí nabehnúť toto. Takto vám to musí nabehnúť. Link na všetko máte. Tuto vidíte, že Initial Minecraft Engine, všetko, vidíte, nabehne vám. A keď to máte nainštalované, tak správne bude, toto tu moc musíte mať. Takže vy pôjdete, dáte si toto a hotovo. Ja tu mám už, vytvoríte si hociaký svet, takto napríklad tvorivý, ja vám to ukážem, že ako to vyzerá. Káme, načítava, potom vám to predvediem, ako to vyzerá. Je to veľmi dobrý mod a takto si v podstate môžete, ako som vám ukázal z toho Skidas, stiahnuť všetky mody, čo chcete tam máte, na hoci ktoré verzie. Takže my sme tu v takomto random svete, trošku mám pomalý komp. Takže tuto sa vám musí zobraziť, že kliknete na toto a tu už máte MC heli, tu máte rôzne helikoptéry, tu máte lietadla, ukážem vám vybrať. Toto je MD-90 Delta Airlines, čekujte, aké to obrovské. Nechápem, prečo mi to stiahlo Japan Airlines. A to je jedno, ale proste takto prídete a nastúpiť môžete takto. Prídete k tomu, dáte práve tlačítko, sedíte.
Takže takto to vyzerá. Dúfam, že ste si videjko užili. Ak sa vám páčilo, hoďte like, ak nedáte dislike a nezabudnite, keď mi dáte odber. Čaute a vidíme sa pri ďalšom videjku. To bude určite skoro. Čaute.